Mesto Liptovský Hrádok pripravilo pri príležitosti Dňa Matie kultúrny program pre všetky mamy. V našom programe účinkovali deti z materských škôl Belka a Hradná, žiaci základnej umeleckej školy, hudobného a tanečného odboru a taktiež deti z detského folklórneho súboru Cindruška, ktoré sú súčasťou základnej umeleckej školy. Mama je slovo kratučké, milé, láskavé. Slovo, ktoré sa každé batola naučí vysloviť ako prvé. Je opísané v poézii, zhmotnené v umení a navždy zachované v každom srdci. Mamička, pracovitá, starostlivá, trpezlivá, obetavá, láskavá, milujúca, oddaná. Dámy a páni, tak ako povedala predrečníčka, keď prídeme na tento svet, tak jedno z prvých slov, ktoré vyslovíme, je mama. Ale spomeňte si teraz vo svojom živote koľkokrát pri udretí, pri spáde, pri tom, keď vám vzali hračku, kde ste hľadali útočište? V náručí mamy a dožadovali ste sa, aby ona tú spravodlivosť za vás vykonala. Je ale vedecky dokázané, že mamu voláme aj v najkritickejších situáciách, napríklad na frontovej línii. Tí vojaci, ktorí sú smrteľne zranení, oni nevolajú kamaráta, nevolajú zdravotníka alebo lekára, ale hľadajú pomoc mame. Ona totiž pomáha prekonať tie najkritickejšie situácie v našom živote. Tak veľa zdravia a ešte raz ďakujeme. Pri slove mama si každý z nás predstaví svoju matku. Milú a dobrotivú, ktorá bdela pri našej postielke, keď sme ochoreli, ktorá sa tešila z našich prvých krôčikov a ofúkala kolienko, keď sme spadli, ktorá pritúlila, zovrela v náručí, plakala s nami, keď už sme boli dospelí a bolo nám ťažko. Deň matiek je príležitosťou poďakovať jej za všetkú tú vrelú lásku, za nehu a starostlivosť, ktorou zahrania svoje deti, za opateru a nekonečnú trpezlivosť a obetavosť. Mama, pri tomto slove si každý predstaví svoju mamu, milú, starostlivú, ktorá predela nejednú noc pri našej postielke a ofúkala boláčku. Bola si to ty, mama, ktorá si nás pritúlila a zobrala v náruči, keď nám bolo ťažko. Bola si to ty, mama, ktorá si sledovala naše prvé krôčky a vedela dať slovám najkrajšiu podobu. Tvoje slová vždy boli najláskavejšie plné nehy. Patrí ti za ne vrúcna vďaka a uznanie. Radi by sme to aj my sami napísali, mamička, ale sme ešte maličky. Preto príjmite náš oddiel a lásku k vám v podobe programu, ktorý sme si pre vás pripravili.
Bola jedna krásna vila, usmievavá, dobrá, milá. A kto je to? Predsa mama. Tá je všetkým deťom známa. A blúbeným koláčikom vždy dáva tá poteší. Jedným boskom na čeličku schovol víťazný večer. Je tu ráno, je tu večer, stráži ťa, aj keď ty spíš. Vždy na teba pozor dáva, aj vtedy, keď ju nevidíš. Je rozjašniť chmúrny deň, zahnať každý smutný sen. Milujem ťa, mamička, úsmev žiari na líčkach. Vieram si kytičku pre moju babičku. Stoj, čo máš v tom košíčku? A to je čo za pozdrav. Taký veľký bok ako ty by si sa mal vedieť a riadne pozdraviť. Tožko, nezapáľaj, devča, a ukáž ten košík. Milý vlčko, vidím, že ti chýba slušná výchova. Či nevieš pekne poprosiť? Do školy som nechodil a prosiť neviem. Ale keď mi košík nedáš, na vesti ťa zožeriem. Nebuď smutný, pomôž mi radšej kvety natrhať. Spolu jej zanesieme a jej zagratulujeme. Niečo sa aj pre teba pod zum nájde. Tak dobre, keď si ku mne taká milá, sľub ti dám, že teba aj starú mamu na pokoji nechám. A tak si vykračovali spoločne červená čiapočka aj s vlkom a ako tak išli po lese, začuli, ako sa dve dievčatá škriepili. Moja mama najlepšia je pre mňa, moja zas. Neškriepte sa už toľko, vypočujte si môj hlas. Všetky mamky sú nám drahé a ich láska veľká, k deťom všetkým bez rozdielu celým svetom preniká. Pozri na mňa, mamička, hoci som ja malička. Vždy mám ruky čisté, biele, pozdraviť viem pekne smele. A pracovať tiež už viem, sama izbu vymetiem. Na svete žije veľa detí, na všetky slnko a jasné svieti. Na všetky detské tváčky s láskou pozerajú mamičky. A všetky deti, biele, čierne, i čo sú žlté celé, sú ako baťa v tejto veci. Rovnako ľúbia mamky všetci. Mamky milé, mamky zlaté, vy dnes veľký sviatok máte. Preto vaše deti malé idú vám prijať dobré zdravie. Deť úsmev vám vždy tvár svetí, to vám prajú všetky deti. Aby ste z nás radosť mali, v pokoji nás vychovali.
Mamička, vidím, že kypeva, vstávaš ráno, keď prichystáš, chlebíček nakrájaš. Varíš a berieš, polievaš kvety, kade ty chodíva, slniečko svieti. Práca tvojich rúk tak pekne žiari, vždycky ťa vydávam so smevom na tvári. Vidímka na každom kroku, neveľmi dobre po tvojom boku. Postielka je pred spaním pekne ustlaná. Budem v nej po rozprávke snívať do rána. Na bielúčkom pankúši mäkkej perine od tej mojej láskavej zlatej mamine. Moja zlatá mamina, mamka láskavá, každý večer piesňou ma do sna uspáva. Skloňuješ sa s týmto osáma na obelíča. Moja zlatá mamina, mamka, mamička. Raz, dva, tri, všetci ruky hore. Raz, dva, tri, všetci ruky hore. Raz, dva, tri, všetci ruky hore. Raz, dva, tri, aj ty ruky hore. Limonada, limonada, limonada. Limonada, limonada, limonada. Limonada, limonada, limonada. Limonada, limonada, limonada. Toto je náš prvý tanček. Limonada. Poď si s nami zatancovať. Limonada. Nemusíš sa vôbec hanbiť. Limonada. Tančí po nás opakovať. Limonada. Dva kroky dopredu. Limonada. Dva kroky dozadu. Limonada. Zaspievajme všetci spolu. Limonada. To všetko stačí. Mám rád kvety, ľúbim ptáčky, každú hláčku maličku, ale najviac zo všetkého ľúbim svoju mamičku. Mamičku moju milú, ktorú ja mám rád, to veľké srdce na malom sviatku ich zobrám. Na deň Matiek darujem jej jednu malú básničku, mamička hneď bude mať jeden úsmev maličku. Mamka moja, mamka zlata, kto tú tvoju prácu zráta? Varíš nám, perieš nám, srdiečko ti za to dám. Všetky kvety do rúk mami skladám ako drahokami, za jej lásku plnú nehy, za zelené detské brehy, za jej štedrosť, starosť hlave, za dní šťastné, za dní hravé, za rozprávky nad kolískou, za to, že vždy stojí blízko. Prajeme všetko najlepšie ku dňu Matiek.
Veľmi nás potešila vysoká návštevnosť na tomto podujatí. Prišli nielen mami, ale aj staré mami, krstné mami a dokonca aj oteckovia. Na konci programu bol veľký potlesk a určite nejednej mame sa zaleskla slza v oku. Za odbor kultúry mesta Liptovský Hrádok sme veľmi potešení z účasti aj všetkých účinkujúcich, ktorými boli malé detičky už od predškolského veku. Tie nás veľmi prekvapili, pretože sa do toho veľmi vložili, mali veľký úspech, vôbec sa nepomýlili a bolo to veľmi roztomilé. A rodičia, ale aj diváci sa z toho veľmi tešili.